Idem na prechádzku so satanom. Zobrala som môj postroj a super fešackú mikinku. Že Maxo? Nemusíte mi hovoriť, že môj pes vyzeral krásne s tou kapucňou. Že Maxo? Potom, keď sme vyšli, tak pán Maxo začal ťahať ako blázon. Fakt super. By the way, ja to vodítko držím na jednom prste. Maxo, ty nie si v poriadku. Hej, a teraz ideš naspäť. Super. Hovno bere moja sličko maminka. Poďme, Maxo, utekáme, aby sme sa nemuseli zbierať. Ty čo tu robíš, bordel, Maxo? To si fakt musíš každý slb ošťať. Nie, Maxo, do druhej strany ideme. No áno, tam. A teraz zase ťaháš. A ja ťa tvrdou cestou držím na jednom prste, takže super. A nie, nebudeš lízať tie chcánky, čo tam sú. Fakt, ty budeš robiť zase bordel, čo? Bordel ideš zase robiť, že? Poď. Poď. Poď! Ty nie si v poriadku. Poď. Poď. Nešti a poď. Nešti, poď. Maxi, poď. A nerob bordel. No poď. Nešti, poď, Maxi. Poď. Nešti a poď. Nešti, poď. Maxo, čo ti? Jej, obchod je zavretý. Wow. No, takže sme celú cestu išli zbytočne. Že, Maxo? Poď. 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 Ja idem. Maxo. Maxo. Ticho. Nešti, poď. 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 Maxo, poď. Maxo, poď. Neťahaj a poď a nešti. Ak to zase začneš robiť čo sa válaš? Nerob bordel. Poď a nerob bordel. Šibe ti? Dobre. Maxo, neválaj sa a poď a nešti. Poď a nerob bordel zase. A neťahaj. Poď, nešti. Nešti a poď. Nerob bordel. A poď. Neťahaj. Poď, Maxi, poď. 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 Dobre, šikovný. Nešti a poď. Neťahaj a poď. Aha, Maxo, tam máš kamaráta, poď. No, vidíš kamaráta? Poď, Maxík. Dobrý večer. A hen tam? Jeho sme naučili, viete čo, keď je otvorený.